Ahojte, poďte sa s nami pozrieť, ako vyzeral náš jazykový deň na Nevecke. Mali sme tu viacero kútikov a prvý z nich bola tabula, kde žiaci písali odkazy alebo obľúbené frázy v cudzom jazyku. Druhý kútik bol zlom jazyk. Naši študenti tu hovorili palindrómy a jazykolami. Ako tretí, diskokútik. Naši neveckári počúvali slovenské pesničky, ktoré boli prespievané v cudzom jazyku. Ich úlohou bolo uhádnuť názov piesne a jazyk, v ktorom sú prespievané. Ako štvrté, svetový stánok. Priraďovali sa tu frázy k svetovým jazykom. Ako piaty kútik bol kvíz. Naši študenti si touto zábavnou hrou získavali vedomosti. Musím povedať, že tento kútik bol naozaj obľúbený a každého toto veľmi bavilo. Ako šieste, jazykové rodiny. Zoraďovali sa tu jazyky podľa podobností. Takže vlastne išlo o podobnosti jazykov. 7. kútik, spoznaj iné kultúry. Študenti hádali, čo znamenajú tieto gestá v iných štátoch. Ako 8. zlož vetu. V tomto kútiku sa skladali vety v rôznych jazykoch, ale taktiež aj mená v rôznych jazykoch. Ako posledný bol gastrokútik. Povedala by som, že najlepšie nakoniec. Študenti priraďovali pochuťky ku krajinám. Veľmi super bolo, že sme tie pochuťky mohli aj jesť. Tu môžeme vidieť našu šéfkuchárku, spokojných žiakov a nehrali sme len my, ale aj učitelia. Na každom poschodí bol vylepený aj takýto papierik. Veď predsa deň jazykov.